Ahojte, vitajte pri novej epizóde podcastu Várňa. Dnes sa pozrieme na recept multifunkčnosti, ako sa dá sklbiť akademická kariéra na biotechnológii s fyzioterapiou, vývojom piva, rodinou a filozofovaním o svete. O tom nám dnes povie náš proteínový mák, pán docent Milan Chňapek. Miňo, vítaj u nás. Ďakujem pekne, ahojte. Moje meno je Barbora a tiež by som tu chcela privítať Miňové šarmantné kolegyne Blaži a Nori. Ahojte. Ahojte. Takže, Miňo, poďme na to. Ty si nezačínal klasicky ako vedec, ale začínal si na obchodnej akadémii. Ako si vtedy predstavoval svoju budúcnosť? To som nečakal, že až takéto informácie vytiahnete na mňa. No, to ešte počkaj, že ťa čaká. A svoju budúcnosť na obchodnej akadémii som si nepredstavoval nijako, pretože v tom období som bol vo veľmi zúrivom pubertálnom čase a teda ja som mal niečo úplne iné na mysli ako vedeckú kariéru. A kedy prišiel ten zlom a dostal si sa k prírodným vedám? Mám byť úprimný? Áno. Nechcel som študovať prírodné vedy a môjim cieľom bola, alebo snom bola vždy ekonomika. Financie. A problém nastal pri príjmačkách na vysokú školu. Keďže mladý človek v rozlete, stredná škola, dievčence, párty, tak ma škola príliš nebavila a nevenoval som dostatočnú pozornosť prípravám na prijímacie skúšky. Takže ma na ekonomickú vysokú školu nezobrali a ako druhá alternatíva, keďže som nechcel ísť z Nitry preč, zostala VŠP. A môj oco s radosťou vždy rozpráva, že nechceného najväčší kus a to sa potvrdilo aj v tomto prípade. Čo je VŠP? Vysoká škola poľnohospodárska, predchodca Slovenskej poľnohospodárskej univerzity. To si ozaj nevedela? OK. A čo ťa na rastlinách tak chytilo, že si potom pri nich ostal? Na rastlinách je zaujímavé to, čo mi povedal jeden môj profesor, alebo teda učiteľ počas vysokej školy, kde on povedal, že prečo si on vybral rastlinky. On si ich vybral kvôli tomu, že zvieratá a ľudia vám vždy povedia, čo im je, rastliny nie, tie sú vždy ticho. A reagovať môžete až keď je neskoro. Takže takéto tajomno tých rastlín, že človek musí vždy skúmať, čo je za tým, to ma v podstate vždy fascinovalo a to ma priviedlo aj na cestu tých rastlín. Hoci paradoxne mojím druhým najobľúbenejším zameraním po ekonomike boli zvieratá. Vybral som si rastliny a neľutujem. No a potom, ako si sa od fytotechniky dostal k proteomike? To už je dosť veľký skok, nie? Či? Ani nie. Nie? A v tom čase, keď som ja končil ako fytotechnik, čo dnes je moderne povedané manažér rastlinnej výroby, tak akurát vznikala z pôvodnej agronomickej fakulty fakulta biotechnológie a potravinárstva. A keďže tam vypísali miesto na doktorantúru, tak som sa prihlásil, uspel som a som tu. A čo ťa pri tej proteomike drží doteraz? Proteomika je veda o bielkovinách daných organizmov, čiže keď chcem študovať proteomiku daného organizmu, musím najprv sa zamerať na jeho gény, čiže na jeho DNA. A produktom génov, alebo teda gény nám hovoria o tom, aké bielkoviny sa majú vyrábať. Môžeme si to predstaviť ako kuchárskú knihu, ktorá obsahuje všetky recepty na výrobu nejakých potravín. Čiže DNA je kuchárska kniha, gény sú jednotlivé recepty a bielkoviny sú tie potraviny. A teda tá proteomika je veda o tom, čo sa vlastne v tom danom organizme v tom danom momente deje. Čo je veľmi zaujímavé. Ja milujem naše podcasty, lebo v minulom podcaste sme mali receptár Blaženky na lepšiu, vypnutejšiu pleť. Teraz máme kuchárskú knihu proteomiky. Ja sa veľmi teším, čo príde potom. Áno, ako vedel by som ísť veľmi do hĺbky, lebo v poslednej dobe vzniklo veľmi veľa objavov, ale to si necháme na iný podcast. Áno, no tak na to sa veľmi tešíme. Míňo, ale ty si popri tom všetkom išiel ešte aj do fyzioterapie. Čo ti nedala tá proteomika a fyzioterapia áno? Alebo prečo si sa tak rozhodol? Dobre, a znova je to také, začnem zo široka, lebo tým, že človek pracuje na vysokej škole x rokov, tak niektoré veci nevie povedať tak v skrátenej forme. A čo ma k tomu primelo? No, ja som veľa športoval.
Nie je to vidieť už v tejto dobe, ale kedysi som naozaj veľa športoval. Ale Miňo, veď zreješ ako víno, dobre vyzeráš. Áno, ja viem. Mám svoju hĺbku aj šírku. Ako môžeme vidieť z tvojho hlasu a už aj Áno, vidieť z môjho hlasu. A počuť z môjho výzoru. A počuť z tvojho výzoru, áno. Ja to tam. No, takže svojho času som veľa športoval a mám veľmi dobrého kamaráta, ktorý teda potreboval si zlepšiť svoju fyzickú kondíciu a najal si kondičného trénera. A keď sme k nemu chodili, tak to bol tiež veľmi múdry pán tu na Nitre trénujúci. A on mi vedel všetky veci vysvetliť tak fyzioterapeuticky, alebo tak fitness. A ja som vedel, ako tie mechanizmy počas toho cvičenia, čo sa mi odohráva v tele, skrátka, čo sa stane, keď príjmem bielkoviny, prečo mám málo sacharidov a tak ďalej, ale nechápal som to ďalšie. Čo sa deje so svalom, prečo mám svalovicu, to som vedel, ale ako ju odstrániť, čo mám robiť, keď ma niečo bolí, ako sa správne vystrečovať a tak. A v týchto veciach ma on ako tak dostával a ja som si tak povedal, ješitnosť, chlapská, klasická, že tak toto nie, že toto musím prekonať. No a tak napadlo ma, že skúsim tú fyzioterapiu, išiel som na prijímačky, náhodou ma zobrali a som ich skončila, baví ma to. Je to veľmi pekné prepojenie toho, čo robíme tu, hoci to možno nevyzerá, a s tým fyzioterapeutickým svetom. A to je v podstate asi aj moja hlavná výhoda oproti ostatným, že neuraste sa fyzioterapeuti ostatní. Oni sa na to pozerajú zvonka, ja sa na to pozerám skôr znútra. Cez tie bunky, cez tie metabolické pochody, ktoré sa v organizme odohrávajú. No ja by som sa chcela spýtať tuto Miňových kolegyň, že vy vlastne, keď aj niečo vyvíjate, určite to dlho trvá, máte problémy s tou krčnou chrbticou, pomáha vám Miňo, dáva vám nejaké rady? Určite áno. Je to veľmi osviežujúce mať v tíme kolegu, ktorý vám vie odblokovať krčnú chrbticu, keď do dlhého rána píšete článok. Ale nerobím to ráno, hej. Tým, že Nori do dlhého rána píše ráno, neznamená, že sedím vedľa nej a čakám, kedy ju sekne. Kedy to píše. Ona príde s problémom potom. Dobre, Miňo, a keď si hovoril, že si bol bývalý športovec, určite to ešte v tebe aj ostalo, že ktorý šport využívaš na také odreagovanie, keď niečo dlho robíte v labáku a potom, keď trošku už máš takú pauzu, chceš výjsť von, aby sa to telo rozhýbalo, že ktorý šport máš najradšej? Pauza? Zaujímavé nové slovo. Jaj. Ja si myslím, že pauza pri natáčaní videa, akože my nevydychujeme. Ako povedal ten chlapček v tom slávnom televíznom spote, že ja nevydychujem. A ktorý šport používam najradšej na odreagovanie? Kedysi to bol hokej, dnes je to už skôr futbal a hlavne bicykel. Aj keď teda toho času už moc nemám, keďže robím 2 roboty a teda po šichte tu, pod drsným dohľadom našich nadriadených. Ježe, kolegyň. Chcel som to povedať, ale zbadal som ten pohľad. Čiže ja veľa voľna nemám. Ja v podstate skončím tu a idem rehabilitovať, domov chodím okolo 8. Takže to akorát stačí na to, aby som si pustil nejaký seriál a zaspal pri ňom. takže odreagovávam sa paradoxne pri fyzioterapii. Miňo, vráťme sa ešte k tvojej akademickej ceste. Keďže si nám povedal, že si bol taký bujarý stredoškolák, čo by si odkázal teraz svojmu mladšiemu ja? Že stredná škola nie je koniec života. Nemusíme ju žiť tak, ako keby žiadny ďalší deň nebol. Ale ako spieva Ďurica, neľutujem. Ja by som si zvolil asi tú istú cestu. A môžem tu vyťahnuť jeden zaujímavý príklad, ktorý ma fascinuje doteraz. Ja som kľudný človek, kolegynke môžu potvrdiť, že ako mňa nahnevať je veľmi obťažné, aj keď sa to podarí. Hej? A keď som skončil doktorantúru a ešte nebolo isté, či dostanem na škole, tak som si samozrejme hľadal nejaké miesto a prihlásil som sa na výberové konanie do jednej osývarskej, veľmi známej nadnárodnej spoločnosti, kde som bol na výberovom konaní a ja som si myslel, že som kovaný ekonóm a že to poľnohospodárstvo je len také pozlátko. No ale paradoxne tam sa ma pani niečo spýtala na pohovore, to som bol ešte vtedy v personálnej agentúre
a mne sa normálne zahmlelo a ja som tam na ňu vrieskal niečo o tom, ako je poľnohospodárstvo dôležité a že ma hnevá, prečo každý zaznáva traktoristov a takéto veci, takže ako úplne som sa stratil, o čom som chcel rozprávať. Ale ja ťa doplním, lebo ja som ti chcela ešte povedať, že ty keď si mi začal na začiatku rozprávať o tých tvojich začiatkoch teda, tak ja som si ťa predstavila ako jeden pokus plný náhod, ktorý vystrelil veľmi dobre, že vlastne to všetko, čo ťa v živote stretlo, aj tie náhody, kde si sa dostal a teraz, že čo všetko robíš, takže wow. To som až tak ľahko čitateľný? Nie, akože, tak mi to prišlo, vieš, keď si o tom tak rozprával, že možno ty si sa za to možno trošku chvíľku hanbil, že si bol taký bujar, lebo tak si to rozprával, že akože škola, hej, že nebola pre teba taká, že prvorada, ale je to podľa mňa super, že kde si sa dostal a čo všetko teraz robíš, že pekne si to povedal nejakým teraz možno študentom, ktorí ešte možno nevedia, že čo chcú robiť, že ten život ich sám niekde navedie. Určite. Netreba sa obzerať za chrbát, treba, keď príde človek na tú životnú križovatku, vždy si zvoliť niečo. Áno, to je podľa mňa pekné. No, čo ho posunie vpred a čo by ho malo baviť. Hlavne ja som taký, že ja sa riadím srdcom, nie rozumom. Takže... No, to je najlepšie. A vždy ma to dovedlo tam, že by to robilo dobre, či ak by som to povedal, že vždy som potom robil to, čo ma baví. Áno. Tak. Áno, to je najlepšie. A ešte nám prezrať. Bol nejaký predmet, ktorý si vôbec nemal rád a teraz ho musíš využívať, alebo ho často využívaš? Predmet ako škole, školský? Áno. Štvorec. Fyzika. Fyziku som nechápal, nemal som ju rád, až pokým som nestretol tu u nás na terajšom ústave, predtým na katedre biochémie, a dvoch fantastických pánov, obidvaja, jeden je biofyzik, druhý je jadrový fyzik a vtedy človek pochopí, o čom je život. Ja myslím, že ozaj, že veľa závisí od tých učiteľov, že niektorí vedia tak zaujať alebo ukázať ten predmet v nejakom inom uhle, takže zrazu, čo si myslíme, že nikdy nepochopíme, pochopíme veľmi dobre. A to je pravda. Odkiaľ máš tieto informácie? Zo života. Okej. Mne sa toto stalo s fotosyntézou. Keď ja som o fotosyntéze, učil som ju, tušil som, ako funguje, ale až po rozhovore s týmito fyzikmi som pochopil, ako to funguje na fyzikálnej úrovni. A odtedy ja keď som to prvýkrát pochopil, tak konečne som vedel, ako sa cítili tí slávni badatelia, ktorým to docvaklo a všetko vedeli, že ja som s takou radosťou chodil po ľuďoch a som im o tom rozprával všade, aj pri pive, aj doma. Nikoho to nezaujímalo. Prosím ťa, pripomeň mi, na čo si prišiel naposledy a rozprával si mi o tom 2 dní? Bolo to o infračervenej spektroskopii, že konečne som pochopil, akým spôsobom funguje rezonancia a že vlastne molekuly sú veľmi zaujímavé látky a že no nebudem to tu rozoberať, ale tá podstata tej infračervenej spektroskopie mi otvorila dvere aj v rámci toho môjho terapeutického života, kde konečne som pochopil, že naozaj aj muzikoterapia, aj všetky ostatné terapie využívajúce rôzne frekvencie, rôzne vlny majú svoj zmysel. A keď chcete vedieť o tom viac, počúvajte na ladičku. Áno. Či pozerajte. Aj môžete aj počúvať. Ak vás to bude zaujímať, natočíme nový podcast s pánom docentom. Určite. No ale teraz môžeme prejsť k projektu, ktorého si súčasťou. Už sme to vlastne v prvej časti aj načrtli, že čo je tvojou úlohou v projekte, ale možno ak tu máme nejakých nových sledujúcich, prezradil by si im, že čo je tvojou náplňou pri vývoji piva? Dať tomu hlas a tvár. Myslím si, že sa ti to podarilo. Ďakujem pekne. Nejak to vedecky podkúť. A mojou úlohou je proteomika, čiže náuka o bielkovinách, kde som sa vlastne veľmi prekvapivo dozvedel, ako dôležité sú bielkoviny v senzorickom profile piva. Kde ja som si myslel, teda z mojich skúseností počas štúdií, že vlastne bielkoviny sú nie veľmi chcené, lebo teda ten obsah bielkovín alebo dusíkatých látok v jačmeni pri výrobe piva by mal byť do istých percent, ale majú byť nižšie ako napríklad pri pšenici. A ja som si myslel, že ako sú nežiaduce, alebo že spôsobujú, že vraj dievčence, poradte mi vy, chladové zákaly piva, ale že dokonca majú aj nejakú senzorickú zložku, takže ako toto ma veľmi prekvapuje. A mojou úlohou je teda zabezpečiť to, aby tie bielkoviny plnili túto senzorickú funkciu, aj napriek tomu, že chceme vyvinúť pivo, ktoré nebude obsahovať bielkoviny spôsobujúce celiakálne ochorenie. Ak by som mohla k tej senzorike,
Tak, bielkoviny v pive sú dôležité pre stabilitu peny. Takže len taký akož dodatok. Dobre, ďakujeme. Neviem, čo to znamená, ale OK. Aby pivo malo krásnu, hutnú, stojacú penu. OK. Čiže keď padá pena rýchlo, tak má málo bielkovín, alebo? Áno, buď moc filtrujú, alebo áno, má málo bielkovín. Je to jedna z chýb piva. Aha. Sa niečo nové zase naučím. Že? Človek sa učí celý život a on najlepších. No. Dobre, Miňo. Ty si sa rozhodol, že v vašom projekte budete používať čiernu pšenicu. Vieš nám o nej povedať niečo viac? Hviezdy nám boli naklonené a podarilo sa nám teda nejakým spôsobom... Ono je to veľmi veľká zhoda náhody, okrem iného. A vlastne, ako som hovoril už aj predtým, celý môj život bol jedna veľká náhoda a tie ma priniesli až sem vlastne. Aj v tomto prípade tá čierna pšenica, ja som o nej absolútne netušil. Tú čiernu pšenicu mala naša mentorka, pani profesorka Gálová, ktorá u nás už ako skončila, ale stále funguje ako emeritný profesor. A keď odchádzala od nás z ústavu, tak mi ju dala, že či ju nechcem si pozrieť. Mala ju v takej Petriho miske a hovorím, tak áno, však som si ju zobral k sebe, som obdivoval. Dala mi k tomu ešte nejaké podklady, kde som ako bol fascinovaný tým. Samozrejme, vedel som o farebných genotypoch pšenice, ale o čiernom som jakživ nepočul. No a tá farebná pšenica, teda tá čierna pšenica nakoniec skončila u mňa na stole a keď nás prišla pozrieť Nori, tak ju tam našla a zvyšok je už krásna história, ktorá nás dovedla až sem. Táto čierna pšenica vznikla vďaka záslužnej práci pána doktora Martinka z Kromnežiža. Ako som spomínal v prvom podcaste, týmto srdečne pozdravujem a pozývam ho k nám do podcastu. A čím je iná, skupina okolo pána profesora sa dlhodobo venuje farebným genotypom pšenice. Farebné genotypy pšenice sú odrody pšenice, alebo druhy. Je to pšenica letná, ktorá má zvýšený obsah farebných látok, ktoré majú biologickú aktivitu. Čiže tým je tá čierna pšenica zaujímavá. Inak je to úplne obyčajná chlebová pšenica, ktorá sa môže použiť na výrobu pečiva. A všetky tieto farebné odrody sú vlastne také, že lepšie od tej klasické, alebo majú viac tých antioxidantov, alebo to tak nie je? No, Môže to byť aj marketing, alebo nie? Čo sa týka tej biologickej funkcie, alebo teda zo zdravotného hľadiska, tak sú o kúsok lepšie, pretože práve obsahujú tieto napríklad aj antioxidačne pôsobiace látky. Čo sa týka toho potravinárskeho využitia, popravde poviem, ešte som sa s tým nezaoberal, nakoľko sú dobré, respektíve horšie od tej pšenici klasickej potravinárskej letnej, ale podľa všetkého budú vykazovať aj technologicky veľmi podobné parametre. Čiže ako na výrobu chleba úplne ideálne, otázka je to ich ďalšie využitie ako biologicky aktívnych látok. A čo všetko sa dá na pšenici skúmať? No tak v zásade najväčší problém pšenice v minulosti bol ten, že pri porovnaní s bielkovinami živočíšneho pôvodu nedosahovala tak dobré parametre, čo sa týka skladby aminokyselín. Preto sa bielkoviny pšeničné, oprav ma Blaženka, keď sa milím, radili medzi neplnohodnotné bielkoviny. V súčasnosti je ten trend práve že iný. V súčasnosti už tie nové genotypy pšenice dosahujú veľmi dobré parametre aminokyselinového zloženia, čiže sú veľmi podobné tým živočíšnym bielkovinám. Čiže toto je jeden smer hodnotenia, sledovania, zlepšovania tých kvalitatívnych parametrov, napríklad tých bielkovín pšenici, aby teda mohli vystupovať ako náhrada napríklad živočíšnych bielkovín. Čo je trošku nevýhoda pšeničných bielkovín je ich alergickosť. No, môžu spôsobovať buď alergiu na tieto bielkoviny, ako alergiu na lepok, alebo môžu spôsobovať tzv. Celiakálne ochorenie. A čo je najväčšia výzva pri práci s proteínmi z pšenice? Najväčšia výzva pri práci s proteínmi pšenice je práve znížiť tú celiakálnu aktivitu tých bielkovín, alebo teda vyhnúť sa tým celiakálne aktívnym bielkovinám. Problém je ten, že najväčšie percento bielkovín spôsobujúcich celiakálne ochorenie sú práve bielkoviny, ktoré sú nevyhnutné pre pekárov. Na to, aby ten chlieb bol kvalitný. Preto je to vždy otázka akéhosi kompromisu
pri tvorbe tých nových genotypov, aj keď teda vytvoriť genotyp pšenice alebo odrodu pšenice, ktorá bude celiakálne neaktívna, keď to môžem tak povedať, asi pri súčasných technologických postupoch nie je možné. Miňo, a ako veľmi môže biotechnológia zmeniť budúcnosť potravín? Ja si myslím, že veľmi. V podstate podľa mňa už dávno mení tá biotechnológia. Keď sa pozeráme na biotechnológiu ako na využitie živých systémov pre zlepšenie života ľudí, tak keď sa pozrieme pár rokov dozadu a pozrieme si celé potravinárstvo, tak všetky fermentované výrobky, ktoré sú dneska veľmi populárne, sú dielom biotechnológií. Čiže úplne a rôzne ďalšie, samozrejme, nebudem sa do toho hlbšie vrtať. A teda samozrejme aj tie problémy dnešnej doby, ktoré vznikajú, vyžadujú si ďalšie riešenia v podobe teda nejakých rôznych biotechnologických prístupov, ktoré dokážu teda odstrániť ten povestný hlad na Zemi. Nie len využitie geneticky modifikovaných organizmov, aj keď teda vieme, že v súčasnosti tá Európska únia sa snaží nejakým spôsobom pretlačiť novú legislatívu v tomto smere, ale teda skôr by som bol za tie prírodzené zmeny v potravinách, ktoré budú zvyšovať ich výživnú hodnotu, povedzme to tak. Keby si mal povedať, tak ten produkt Zlatá rýža, by si povedal, že výsledkom biotechnológie alebo výsledkom génového inžinierstva? No, keďže som bol aj tvojim učiteľom, čo mi na to povieš ty? Biotechnológia. Blaženka? To hlasujeme teraz. No? Ako ja vidím extrémne prepojenie biotechnológie s genovým inžinierstvom. Ty si... Som to takto akože ohraničila. Aha. To jedna z metód biotechnológie založená na genovom inžinierstve. Aha, veľmi dobré. Na to som sa nikdy takto nepozeral. A presne to sme riešili aj s Blaženkou v podcaste, že tie biotechnológie sú tak univerzálne, že každý jeden, či genetický inžinier, či potravinár, či technológ, či fiťák sa proste nájde v tých biotechnológiách. A to sa mi na tom páči najviac. No ale akože ja osobne som si myslel teda naozaj, že tie GMO že idú trošku bokom, že to nie je čistá biotechnológia, ale veľmi dobrý pohľad. Taký jak teraz moderne sa hovorí, že out of the box. Je to tak, aj keď teda ako zasahujeme do genómu, ale veď to sa deje bežne v prírode predsa. A Zlatá rýža vlastne bola obohatená o proteíny pre chudobné časti z planety? Nie, Zlatá rýža bola obohatená o gény zvyšujúce koncentráciu beta-karoténu. Aha, a prečo je to dôležité? Lebo v istých častiach, hlavne teda južnej a juhovýchodnej Ázie, bol problém s nedostatkom provitamínu A. Vďaka tomu, že tam bolo... V súčasnosti to už až taký veľký problém nie je, ako Zlatá rýža, ten nápad je asi 20 rokov starý. A v podstate bola vymyslená a vyrobená na mieru pre Čínu hlavne. Ale prečo? S čím mali problém? No, lebo Čína nebola ekonomicky dostatočne silná, keď to môžem tak povedať. Okay. Takže na raňajky mali na raňajky mali rýžu, na obed mali rýžu a na večeru čo zostalo. Takže tá strava bola veľmi jednostranná. Z toho dôvodu tam bolo veľké riziko šeroslepoty u malých detí, spôsobené práve nedostatkom provitamínu A. No ale v súčasnosti je to už odstranené, ale myslím, že tento problém teraz nastáva v Indonézii. Nie som si istý. A tam sa teraz Zlatá rýža vo veľkom. Takže Zlatá rýža ešte funguje, hej? Samozrejme. Aha, OK. Dokonca fungujú aj svietiace rybičky, ale už boli zakázané. Ale tak o GMO by som nerád túto rozprával, to je taká kontroverzná téma. Lebo ja to vnímam tak, že genové inžinierstvo je tu, aby sme niečo nové vynašli, hej? Ale ja si myslím, že genetika v biotechnológiách je pomoc ľudstvu, že máš nejaký problém a ty sa snažíš riešiť ho na základe biotechnologických postupov. Ja to vnímam tak. No, nechcel som sa v tomto môcť teraz vrtať, ale musím. Nie, musím a som ti za to vďačný, lebo si mi nahrala. Môžete si oddychnúť. Začína 10 minút monolog. Pretože v súčasnosti sa dejú prevratné výskumy a prevratné objavy na poli molekulárnej biológii. Jo, ja som s nimi.
a by som povedal, že treba byť veľmi, veľmi opatrný pri GMO a pri využívaní a pri tvorbe hlavne GMO, pretože mysleli sme si, že vieme veľa, nevieme takmer nič. A minulý týždeň bol odpublikovaný článok, kde bola na hlavu postavená centrálna dogma molekulárnej biológie, kde sa vravelo, že keď chceme mať bielkovinu, tak ako som hovoril, tak musí byť kuchárska kniha DNA, recept RNA, bielkovina. V súčasnosti bolo dokázané, že existuje enzym, ktorý na základe svojho poradia aminokyselín si vie vyrobiť DNA. Čiže úplne opačný proces. To je jeden zásadný prelomový objav, ktorý jednoducho všetko stavia na hlavu a ja sa ospravedlňujem všetkým študentom, ktorých som vyhodil z predmetu kvôli tomu, že mi tvrdili, že to ide aj takto. A z toho teda... boli šikovní doktorandi. To by boli. A keď už môžem ísť trošku ďalej sa rozkecať. A existovali také dve teórie o vzniku života na Zemi. A prvá teória bola o tom, že teda svet vznikol na základe toho, že nejak sa tie dusíkaté bázy, tie nukleotidy poskladali dokopy, alebo sem prišli na meteorite a dostali sa nejak do bunky a v bunke teda vznikol metabolizmus. Druhá teória bola razená jedným ruským vedcom, volá sa, že Oparin, ktorý tvrdil, že aminokyseliny mohli vzniknúť aj v minulosti úplne spontánne. On to dokumentoval svojím pokusom, kedy simuloval podmienky na Zemi v takej banke, teda nie centrálnej, ale sklenenej. A napchali ju metánom a rôznymi plynmi, púšťal do toho elektrické iskry a po čase sa mu tam naozaj vyzrážalo, myslím, že 6 alebo 8 L-alfa aminokyselín, ktoré sú základom pre bielkoviny. A za blázna ho vyhlásil objav, samozrejme nepriamo, ale nepriamo, objav istého amerického vedca, ktorý mal príznačné meno, volá sa, že Čech, ktorý zistil, že nepotrebuje bunka na svoju činnosť nevyhnutne enzymy, ktoré sú teda bielkoviny, ale dokáže si isté veci urobiť aj sama. Zistil, že existujú nukleové kyseliny, ktoré dokážu fungovať ako enzymy. Jednoducho povedané. Z toho potom vyplývalo, že teda bielkoviny sú nie až také podstatné a sú len akási nadstavba. Pre tých, ktorí sa vyznajú trošku v počítačoch, tak dalo by sa povedať, že vtedy tvrdili, že strojový kód je DNA a to Graphic Using Interface, Windows, alebo čo to máte vy za systém, iOS, sú bielkoviny. V súčasnosti je to všetko postavené na hlavu a vyzerá to, ako keby aj ten operačný systém dokázal riadiť a rozkazovať tomu strojovému kódu. Čiže naozaj je to veľmi zaujímavé. A druhý veľmi významný objav, ktorý bol pomerne nedávno publikovaný, bol spojený s rozluštením ľudského genómu, kedy jedna vec je zistiť poradie tých písmenok v molekule DNA. To nie je problém, to je jednoduché. Rozluštenie genómu znamená, že odlíšim časť, na základe ktorej sa tvoria bielkoviny, tu nazývame, že kódujúca oblasť, od časti, ktorá bielkoviny netvorí, tu nazývame nekodujúca oblasť. A v rámci tej kódujúcej oblasti potom zistíme miesta, kde sa nachádzajú gény. Čo bolo vždy zvláštne a nikdy to nedávalo vedcom spať, bola skutočnosť, že prečo tá kódujúca oblasť, tá, ktorá znamená tvorbu bielkovín, je tak maličká. Predstavovala rádovo niekoľko desiatok percent z celej molekuly DNA. No a pomerne nedávno prišli na to, že tá veľká oblasť, ktorú sme si mysleli, že neslúži absolútne na nič, len nejaké skladisko zbytočných sekvencií, je veľký rezervoár tzv. Mikropeptidov, ktoré majú neskutočne dôležitú regulačnú funkciu. Takže opäť hovorím, že s tými GMO opatrne, pretože mysleli sme, že vieme veľa a nevieme skoro nič. Skončil som. Tento podcast nebude mať ani hranice, lebo toľko tém je, že dovidenia. Neviem, či to stihneme všetko aj prebrať. Čo ťa na projekte baví najviac? Ten samotný proces vyvíjania, alebo sa viac tešíš z toho konečného výsledku? Tak samozrejme, pre mňa je cesta cieľ. Takže mňa to samotné vyvíjanie, ako po veľmi, veľmi dlhých rokoch, kedy som si myslel, že prešlapujem na mieste, mám pocit, že sa konečne hýbeme niekde vpred. Takže ma ten samotný proces neskutočne baví.
A ešte som sa ťa chcela opýtať, lebo ty si hovoril, že nemáš rád pivo a pracuješ na projekte, kde vyvíjate nový druh piva. Dáš tomu šancu, že ochutnáš ho aspoň, že keď bude vyvinuté? Ospravedlňujem sa všetkým pivárom, pivovarníkom a pivným someliérom, že som takto neuvážene reagoval. A samozrejme pivo ľúbim, ale nie som pivár. Ja si dám od smedu 1-2 a tým to končí. Ako samozrejme stane sa, že ich by aj viacej, ale nie je to nápoj, ktorý by som teda po 3., po 4. ako nejakým obľúboval, a už vôbec nie napríklad v zime. Takže áno, mne pivo chutí, samozrejme aj toto ochutnám. Aj keď Nori tu robila tie reklamy, čo to bolo, tie videá s tým pivom, tak myslení tekli jak Bernardinovi. Som sa nevedel dočkať, kedy mi dá, keď mi dá, keď to môžem dopiť. Nori, ja sme pri mlaskaní, ako si chcela. Dajte mlaskanie. Keď už sa tu tak uvoľnila ešte viac atmosféra, ideme prejsť k tebe, Miňo. Ako pôsobíš mimo labáku? Aký si? Teraz, keď ťa vidíme, alebo tak z počutia viem, že alebo tak vyzeráš tak, že máš všetko pod kontrolou. Máš všetko pod kontrolou aj vo svojom živote? No ja len tak vyzerám, že mám všetko pod kontrolou. Ja si skôr myslím, že mi je všetko jedno. Ako je pár vecí, na ktorých mi záleží, ale je veľmi veľa vecí, ktoré sú mi absolútne ukradnuté. A myslím si, že táto životná filozofia ma drží nad vodou. A mne sa vždy páčil... Aj nás. Áno, neustále trénujem vaše tie... Hranice. Áno, správne. A mňa vždy fascinoval postreh mojej dcery, kedy mi ona hovorila, že keď idem na prednášku, tak vyzerám neskutočne drsne. Akože ja, keď prvýkrát sa stretávam so študentami, tak vidím ten vystrašený výraz na ich tvárach, ale len do momentu, kým otvorím ústa. Tak potom už to je také normálnejšie. Takže ako mimo labák, mimo univerzity som absolútne flegmatický typ. A je pravda, že si taký hravý, že keď prídeš do hračkárstva, musíš stlačiť každý štuplík, všetko vyskúšať viac než deti? A toto odkiaľ viete? Prídeme aj k tomu. Áno, je to tak. Takže už viem, prečo sú tie APLCčka non-stop rozladené, lebo si tam ťukáš. Nebaví ma toľko gombíkov. Mne sa strašne páčilo, keď som sem nastúpil, tak tu mali ešte starý analyzátor aminokyselín. A to vyzeralo ako ruská radiostanica spred druhej svetovej vojny, miliarda gombíkov, všelijakých prepínačov. Keď som to zbadal, ja som myslel, že je to odstavené, tak som to začal všetko krútiť. A ten pán biofyzik, ahoj Ďuri, tomu sa postavili vlasy dúbkom a začal to po mne prelaďovať. Takže áno, akože ja som veľmi hravý, to veľké dieťa vo mne stále žije, stále je, takže ako keď sme v hračkarstve, mojou najobľúbenejšou činnosťou je zapínať všetko, kde sú baterky. Aby to tam hralo a podobne. Ešte som sa chcela spýtať, že prečo nestúpaš na štvorcové kanále? A aký pomer štvorcových a okrúhlych kanálov máte v Nitre? Toto je podpasovka. Už viem, odkiaľ vietor fúka. Ty si to doma zlízneš. Áno, je pár kompulzívno-obsesívnych porúch v mojom živote. Pár. Ako vyzerá rohožka pred dverami? Je v pohode? Je do uhloprčky. Toto sú... Áno, mám svoje vlastné osobné vnútorné peklo. A keď povedala Baška, už sa varíš? No, jasné. Našťastie to dobre dávaš. Toto sa vystríne. Ale už nič nemáte. Nie, ale keď poviete našťastie. Nie, to slovo je zakázané. Takže už vidíme aj tvoje zvláštne zvyky. Chcela som sa na ne aj opýtať, ale dopovedz prosím, teda o tých kanáloch. No. Že sa tu dnes budeme baviť o kanáloch. Ako aj v tomto vidieť obrovskú racionalitu a postup s vývojom človeka, pretože no paradoxne toto je vo mne už od škôlky. Aha. Kde v škôlke nejaký dobrák mi povedal, že keď chcem mať šťastie, pardon. Ja chcem do takého vývoju. Však prídeme... Nie, to je racionalizácia správania. Tak, že musím 3-krát obehnúť ten kanál. Aha. A
keďže som bol maličký a vozili ma do školy, alebo teda cesta do školy bola krátka, bol tam maximálne 2 kanály, tak akože mi to nevadilo. Ale ako som rástol a chodil som na dlhšie trasy, tých kanálov bolo čím ďalej tým viac a bolo veľmi unavujúce sa okolo každého 3-krát dotočiť. Tak som si povedal, že nebudem 3-krát okolo nich sa točiť, ale že 3-krát na nich vstupím. Aha. Čo postupom času tiež bolo veľmi frustrujúce, lebo keď som chodil do školy, ktorá je až 3-4 kilometre peši, tak som vyzeral ako ten Flatley, keď tancuje irské tance, že som dúbkal na každý kanál. Tak vtedy som si povedal, a to je už konečná verzia, verím, že už ako nemám sa kam posunúť, toto je vrchol môjho... Už chodí autom. Toto je vrchol mojej kanálovej racionalizácie. No, ale keď je na ceste štvorcový kanál, Miňo, tak prejdeš autom, no neplatí to, keď prejdeš akože pešo a keď na aute tam je ten rozdiel nejaký? Že keď je na ceste štvorcový kanál, obídeš tým autom a... Samozrejme, že ho obídem. To sú naši docenti. Toto sú strašné podpásovky. Áno, samozrejme, že štvorcové kanály sú mojou nočnou morou. Ja vlastne nepotrebujem väzenie, mne stačí, keď ma obložíte štvorcovými kanálmi, ja nikam nepôjdem. A čo koso štvorce? Koso štvorce, tie mi nevadia. Koso štvorce sú úplne v pohode. Máš ešte nejaké zvláštne zvyky, Miňo? Absolútne žiadne. Si myslím, že toto Je ich ešte pár, ale tak ako to by bolo nadlho. A možno by som stratil túto prácu. A čo nám povieš k tvojej technike fermentovania, že nové oblečenie, ktoré si kúpiš, musí byť aspoň pol roka v aute? Tak toto sú strašné podpásovky. No, s tým oblečením... No, ako by som to... To je toho trošku viac, ale akože poviem 2 základné dôvody. A keď som bol malinký, bol som asi prvák a druhák na základnej škole, tak maminka mi dala nový sveter. A z nejakého dôvodu som sa hneď aj povracal. Neviem prečo. Tak som dostal fóbiu z toho, že teda nemôžem nosiť svetre. To, že to je nová vec, to som si spojil až vtedy, keď mi dala novú košelu flanelovú do školy. Ja som si neuvedomil, že som mal paprikový chlieb na 10 a vybral som si tady papriku, lebo ju nemám rád. A keď som si pretrel oči, tak som myslel, že som oslepol. Takže som si myslel, že nové veci, a zvlášť nové svetre, mi spôsobujú nejaké utrpenie v živote. A musím ich teda fermentovať alebo macerovať, chvíľku povoziť v aute, prípadne ponosiť v taške, aby sa z nich vyparil ten negativizmus. Následne oprať, až potom ich môžem nosiť. Áno, čiže je pravda, že nové veci vyťahujem s ročným oneskorením. A je to práve kvôli tej poverčivosti. Takže ako častokrát na mojich zadných sedačkách uvidíte nákupy, ktoré majú pár mesiacov. Je to tak. Takže, milí diváci, máte možnosť vidieť, že recyklovať odevy má zmysel. Áno, samozrejme. Takže samozrejme. určite. A toto je jeden z dôvodov. Tvoj manžel mi určite to potvrdí, a ako manželia vás všetkých, že ani deravé ponožky sa nevyhadzujú. Aj trenky. Samozrejme. Je to práve z dôvodu poverčivosti. Ale prečo? Veď má to dieru, hodí to do koša. Má to dieru, má to lepšie aerodynamické vlastnosti. Je pravda, že vieš spievať? My sme totiž zistili, že nie si len seriózny vedec, ale dokonca, že vieš zaspievať časť Bradleyho Coopera lepšie než samotný Bradley. Zaspievaj. Neviem, a toto dokážem len v aute, to vám spievať. Zaprvé, nepamätám si už slovo, lebo som to dávno nespieval. Miňo, minulé v Labáku, keď som dozvedela túto informáciu, tak som to chcela overiť. A začala som ti tam spievať toto šelo a sa chytil. Ako si sa ty dozvedela túto informáciu? Mami je svedkom. Odkiaľ si sa dozvedela túto informáciu? To sa dozvieš na konci podcastu. Aha, takže dneska niekto nespí doma. Neviem, stalo sa to len raz, mojej dcere sa to páčilo, týmto srdečne pozdravujem. A tak Vika vie spievať, tak musí to po niekom mať. Nie si aj ty taký skrytý talent? Ale určite, ako ja s tým nemám problém. Ja tvrdím, že spievať viem a spievam rád, akurát, že ostatní mi tvrdia vždy opak. Hej, ako dcéra musí povedať, že viem spievať, ale ja podľa mňa spievať neviem. Veď ste boli všetci tomu účastní a bolo mi povedané, že mám byť ticho. Kedy?
No, párkrát som mal pokusy, že si zaspievam v labáku. Možno nebola na to vhodná chvíľa na spievanie. Aha, takto som sa na to nepozeral. Tak pardon. Takže ďalšie pokusy spevacké budú. No a už keď sme tu Viku spomínali, tak chceli by sme pozdraviť Miňovú vernú fanúšičku a zároveň jeho dceru Viku, ktorá vlastne nám pomáhala pri príprave tohto podcastu a tiež je mimochodom talentovaná, takže Vika, ďakujeme. A zanechala ti aj taký odkaz, že tatíček, som na teba pyšná, ďakujem, že ma vo všetkom podporuješ a dúfam, že ťa raz urobím aspoň z polovice tak hrdým, ako ty mňa robíš hrdou každý deň. Ľúbim ťa. Čo pre teba znamená rodina pri tomto všetkom? Čo robíš, Miňo? A tak ako záťaž, gulu na nohe, obmedzenia. Ale nie, tak samozrejme ako rodina je to najkrajšie, čo môžeme na svete mať a ja milujem tie obrovské talianské rodiny. Raz som tu mal študentov na výmennom pobyte z Talianska a mne sa strašne páčilo, že tam mali taký nejaký zvyk, že neviem, či raz za mesiac alebo raz za 3 mesiace sa všetci stretli u starej mamy na nedeľnom obede. A mám rád také veľké, hlučné rodiny, čiže u nás doma to tak funguje jednoducho ako veľa kriku. Áno, rodina je dôležitá, človek sa má vidieť v tých svojich deťoch a má ich podporovať. Čak pre ne sme tu, oni sú tie, čo nám odovzdajú. Teda, čo my im odovzdáme niečo ďalej. Ale niekedy aj oni nám odovzdajú. Áno, napríklad informácie o nás. Áno. Čo ti nezapytnem. Áno. Dobre, Miňo, tak chcete sa ešte Miňa niečo opýtať? Na záver? Určite si dáme kolečko otázok. Áno. My sme tu teda riešili teda okrem kanálov a rôznych týchto etúd, riešili sme teda aj biotechnológie, hej? Primárne sme teda biotechnológovia a ja sa vždy tak rada pýtam ľudí z fachu nášho, že čo pre ňo znamenajú biotechnológie, alebo že či vidí zmysel práve v budúcnosti v biotechnológiách. Už len z toho dôvodu, že sú univerzálne, hej? A myslím, že Blaži, ty si spomínala, že vidíš obrovský zmysel v odpadom hospodárstve ako biotechnológiách. Ako ty vnímaš biotechnológie v budúcnosti? No, tak ako som povedal predtým, to prepojenie tých biotechnológií a tvorby potravín budúcnosti, keď to tak môžeme nazvať, sú neoddeliteľnou súčasťou a aj vzhľadom k tomu, že je neustále narastajúci počet obyvateľov a ten počet, tá výmera ornej pôdy nie je stúpajúca. Jednoducho musíme urobiť niečo, čo nám pomôže zvyšovať tú produkciu a jedným, ak nie jediným spôsobom sú práve biotechnológie. Takže za mňa všetkými 10 a treba to podporovať, veď mali sme tu nedávno v podcaste aj na prednáške Charlotu, ktorá teda nám ukázala neskutočne prínosný vplyv a krásnu cestu využitia práve týchto biotechnológií. Takže ako ja si osobne myslím, že na Slovensku máme veľmi veľa šikovných, múdrych ľudí, ktorí keď sa stretnú, majú správne vedenie, tak dokážu veľké veci. To je to, že povedal niečo a nepovedal nič, hej? Dobre, pekné. Všetko? A Blaženka, nemáš nič na mňa? Moja duša je uspokojená. Áno. Takže Miňo, ďakujeme. Bolo Dnes sme potešenie. sa dozvedeli, že aj Štramák z obchodnej akadémie môže robiť vedu na bunkovej úrovni. Ak vás zaujíma, ako Miňov príbeh pokračuje ďalej, alebo ak vás zaujímajú pšeničné novinky, sledujte Náladičku. Ahojte. Ahojte. Ahojte.